Vítam vás pri dni 3. A prečo pre dni 3 a nie dni 2? Včera som celý deň prespal, pretože ma chytilo trochu hrdlo. Do toho som ešte dostal sople a trošku som ochorel, tak včera som celý deň pospal. Stále mám trošku chytené hrdlo. Stále soplím. Ale dneska už pôjdeme ešte trochu prejsť aj do mesta, ideme to tu popozerať. A zobudil som sa o 12:30. Tak je čas sa ísť prezliesť a idem si dať niečo na raňajky a ideme do toho mesta. Po prespatom dni ideme trošku pozrieť ešte mesto, novú časť, takú obchodnú ulicu miestnu. Povymetať obchody a toto šoferovanie je tu otrasné. Je tu aj Osama. Ahoj, povedz ahoj. Ahoj. A maminek. Tak, dáme si niekde nejakú kavičku a uvidíme, čo príde. Hneď takto zo začiatku sa musím poďakovať Osamovi, ktorý za mňa prebral štafetu a veľmi mi pomohol s rozprávaním a v podstate s tvorbou celého videa, nakoľko mňa tak bolelo hrdlo, že som nebol schopný ani rozprávať poriadne. Tu sú, vieš, taštičky, čo je ponka, sírové, mesové, tam párok, špenátový. Čiže to je pita, nie? Alebo také... No, pide. Akože čo to? No, môžeš si, vidíš, to je meso, čo oni používajú. Vieš? Tam sú aj vajca. No, a môžeš gule, si... nie? Kde? No čo tam Áno. Tu máš vždy, one sú spojené. Máš orešky, korenie vzadu, bylinky. Toto je dosť známe pre všetkých, to je za ten zátar, to je tymianové, to je s olivovým olejom, namočíš chleba a dáš do toho a zje sa. Granatový, jablkový medik, to je známe, vieš, je ako v Taliansku, také krémové mascarpone. Máš všeličo, vieš, druhov, vieš, byliny, korenie. A tu je ten sušený citrón. Sušený citrón, máš, toto je zelený a žltý. Tu sa kupuje zelený čaj, oregano, rozmáry, pop. Počkaj, to sú ale beans, Pop, nie? áno. A toto je bazálka, to je bylinka, ktorú oni tu zjedia, majú to radi, sa volá mlokia, ale to je taká bylinka, ktorú uvaria na vývaru. Meta, sušená, a to je ďalšia bylinka, ktorú sa hovorí mardúš. Rezance môžu si kúpiť na kilo. Toto sa robí buď čaj, alebo džús z toho. Väčšinou oni robia džús z toho. Sú bobkové listy, škorica točená, škorica len netočená. Aký je medzi tým rozdiel? Chuť. Toto je viaceré dobre do koláče, toto je viaceré na varenie. Samozrejme kávu ti vybaví tam. A tam máš, záleží jaká tá kvalita. A potom on ťa sa pýta, či chceš, ako to intenzitu jeho. Či to je 100% na arabiku alebo robustu umiešané, takže on ti to spraví. Aha, no, že ti to A či chceš, aby to bolo tam kardamon, alebo nechceš kardamon. To je na teba, lebo on si to meša na kilo, potom to dá pomlet. Aby si mal mletu. Keď chceš celé, takže môžeš si zobrať celé. Strokoviny, fazula, šošovica. Taká oranžová. Áno, aj na Slovensku je oranžová. Máš toto, čo včera, ty si toho nejedol. To sa namočí, to je akože pretelkuje namiesto popcorn. Aha. Tu sú burguli, od jemné, hrubší. Toto je pop. Taký typ, cicer.
To je pšenica, sa robia z toho. A je tam dva druhy. Je tam jemná a hrubá. To sú také bylinky, záleží na čo to potrebuješ. Kašel, ochorenie, hociaké, tak treba mu povedať na čo a on ti, vieš, potom dá recept. Kakao. Kakao. A toto je henna. To je tá, čo farbie s tým. Je henna? Aj kerka, aj také to robia. Alebo aj do ruky. Veľa Že to to je také používa. tekuté. Toto je domáce miešané. mydlo. Mydlo vyrobené z olejového oleja. A to sa potom akože mieša, je to také tekuté? Čo? No, Tá henna, to treba dať vodu a záleží, jak chceš, aby to bola. Keď chceš, aby bola tmavá, tak oni dávajú do toho farbu čiernu, aby sa bola tmavšia. Áno. Lebo ona henna sama od seba je do červená. Červená, oranžová. Áno. Vieš? Takže keď chceš, aby trvala ešte dlhšie, takže musíš dať do toho farbu ešte čiernu. Bo oni to dávajú do ruky, alebo sa kreslia s tým. Také tváre, alebo také ozdoba, svadby, keď chcú ísť na nejaké oslavy, alebo tak. Namiesto kerky, tak si dajú to na ruky a kreslia. Vieš, zo Sýrie. Vieš, oni sú špecializovaní na zmrzlinu arabskú. Ona má také zvláštne chuť. Dám ti, vieš, ochotná to potom, ale oni cukráren. Buď si sadneš zješ sú, alebo si zoberieš zo sebou. Ale Tak. viaceré jeho akože funguje na večer alebo po obede, keď ľudia už nie sú v robote, alebo dojdú poprichádzať. Hej. Tu majú hugi-wugi. Moderné tradičné oblečenie. Okay. Samozrejme, takisto jak na Slovensku, tak každá časť má svoj kroj, ak chceme to označovať. Ale už to robia, že také modernejšie, ale oni to používajú. Sú niektorí ženy, ktorí to nosia furt a sú ženy, ktorí to nosia len slavnostné. A to, toto pomaly jak slovenské. Toto, presne, vidíš to. Vyšívania a takéto modré až Áno, niekedy- to je vyšívanie a tak, toto robili. Jel, عادي worry. والله عادي والله On má Nechceš? internetový obchod. Že toto, the name of this dress is the yashmik. to je taký typ, on jašmek sa volá. Yeah, like this. لأنه منطقة هذا. هذا عفوا فلاحي هذا عفوا Že také z dedina. هسا اوكي خلينا نورجيك هذا Ešte ti bude ukazovať, هذا že toto, to je typické jordánske oblečenie. this one Že s tým vzorom. This style. Lebo ten vzor sa označuje z ktorého regiónu alebo ktorá dedina by mala byť. To je pánske? To je dámske. Dámske. To je kroj. Akože niečo je kroj. this one Toto, Palestine Ramallah. to je Ramallah. Palestín, áno. This Ramallah, one, to this mesto. one, yeah. Toto ten typ, Veľmi, to je one? typický. to je veľmi pekné, také prečačkané. Môj helo ktír. لا Poď sa pozrieť, také prečačkané úplne, ale to je... To je z Z Ramallahu. Palestína, Ramallah. another one. Že ďalší má This one dress is manajil. manažer, This to je is Khalil. ten typ, ten design manažer. Ale on to pochádza od Hebron. Hebron, yeah, like this. To viem. This one, his style in manjal. Yeah, To on je manžel, ten štýl vyšívania. This is the dress is manajil. Takže Same manajil, yeah. manažer, to oni to volajú. Keď chceš ísť, tak povieš, že chceš ten štýl manažer a hotovo. This one Toto, manajil and manažer, and lebo cloak. ten štýl, cloak. Cloak. That's one. في نابلس Nablus, to je mesto Palestína. Jenin. This one. to je typicky pre týchto častí z Palestíny. Yeah. Pekné, pekné. This one is very nice. This one and she dressed this one in the head. A má
aj na hlavu, že aby to točila na hlave. Akože buď si to nosí tak, alebo len na hlavu otočené. This one is arj. Argel. Arj. Arže. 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 Yeah. Arže. This one, like this. There's this Na hlavu si to dá, aby to bolo ozdobné. here, and this one is back. It's very, very nice. A takto sa to... Like this. From a thwap. To je jeho štýl. بس ايه يعني almost managing. Like Inšpirovaný ten štýl manažel, čo je také z hora. Manažel to znamená, že tieto štýl, že ide takto. like this. This dress, the beautiful of the dress, like this. Že krása toho šaty je vlastne z boku. Aha. Yeah. Pekné, veľmi pekné to je. ما ولا ما اصلا top the beautiful of the top in the dress. Jeho krása na oblečenie. Nie, že takto, Áno. že ale keď je na seba si to dá, Tak vtedy aby je to to vyzeralo komplet. If you see him like this, okay, you are but in the dress it's very, very nice. Yeah. Že to je akože vlastne, keď to pozeráš tak, len na oko, áno, pekné. Ale jeho krása sa vyvine vtedy, keď si to vlastne, tá žena si to dá na seba. Vtedy sa to uniká. Áno. To máš pistáciové, čo oni majú radi strašné, datle. 7? 3. Toto je 3. Celé karto. 12 kusov tam je. No, tie môžeš si mešať, vieš, čo chceš z toho, keď idú sviatky, alebo tak, alebo chceš to hosti to dať, alebo pre seba. Môžeš kúpiť aj takéto keksiky, toto napríklad, čokoláda medzi dvomi piškotami za 1 dinár celá. To je dobrá cena. Celé karto. Toto ho majú radi, on je obľúbený tu, tento. A to sú tie fajné, Lopinky majú radi, keď sedia spolu večer, pokecajú, priča. Jadierka. Také sú malé, ale nie? Toto sú malé a môžeš aj veľké. Ja mám rád To tieto. sú všetko, ale prečo sú také farebné? Prečo nie sú biele? Záleží, aký príchut. Že iránske udené, iránske sladké, iránske slané, afgánske udené, afgánske korenistá a afgánske slané. A tieto sú špeciálne, oni sú jemné. Niektorí, moja obľúbená. Slnečnicové. To sú všetky, oni pochádzajú z melóna. Melón. To sú melónové jadierka? Áno. Nie tekvicové? Nie, tekvicové to sú tie biele. Čiže hentu sú z melóna. Melóna. A tie biele sú tekvicové. Tekvicové, áno. A tie biele tam sú tekvicové. Tie, čo sú také biele, ale i také dozelená, oni sú žlté melón. Zo žltého melóna. A tieto sú tekvicové, príchut inak. A tu sú červený melón alebo den. A máš aj to a slnečnica. A toto je čo? Toto máš guličky, ktoré je vnútri také mlečné, sladké. Jak v tých Oni z čínskych datle. obchodoch? Nie, toto je datle. To je urobené z datle. Toto vyzerá zaujímavo. Áno. To je z datel a vnútri máš ponku. Ale to sú datle, pomleté a cezam na vrchu. Hej. Ešte takto, vieš. To je podľa sezóna. Ovocie sezónne, zelenina sezónne a oni nemávajú, že takéto často, že mrazené. Oni majú radi, čo je v tej sezóne dané, takže to bude. A vyzerá to ešte na strome. To je není akože domáce, alebo oni sú domáce, sú menší. Ale tieto áno. To sú citróny? Sladkosti, slané, do toho to je pražiare. Oni pražia tie jaderka, kávu,
pistácie, hoci čo z týchto vecí, tak oni si to pražia takom štýlom. Ešte to trvá, jak živa to je. Predtým bolo na oheň, teraz už majú plynové a rýchlejší. Farmár, hej? predajنا فارمارسكا خليه يصور لك اياه عشان توديك برا يا زلمه صورتك راح تروح برا اقول لك ما بدي اروح وين؟ بس اروح اروح ان شاء الله بتروح هو على اليوتيوب وهيك شغلات شو اسم الصف؟ jak sa volá tvoja stránka? Patres Mičov. Patres Mecek. باترس ميتسك Mecek. ميتسك باترس ميتسك To je kapitola sama o sebe. Aha. Po obednej pauze doma sme sa vrátili naspäť do mesta, ale teraz už sme není na tej obchodnej ulici v novej časti, ale išli sme do starej časti, do pôvodnej. A je tu miliarda ľudí, brutálny hluk a kadejaké obchody aj tak, čiže obchodná jak obchodná, hej. Je tu teraz s nami aj osamelá mamina, čiže sme 4. Otváračka nového obchodu, vravíš? Riadna party. Sem by som išiel, keby som teraz nebol chorý.